Príjemné nedelnejšie popoludne z Nových Zámkov. Druhé kolo jubilejnej 30. sezóny našej najvyššej hokejovej súťaže pokračuje súbojom v Torom Bici. A dnes výzvu Kuňarov z Prešova. Budeme teda sledovať a dúfajme kvalitné zo na ľadovej ploche. Ale tá ešte stále môže prísť v druhej polovici. Juraj Mikuš si vylepšuje pozíciu, skúsi ostrelu bez palov, reflexívne a zápäti chytá aj klempou pokus. Teraz dobrá aktivita domácich a Mišiak sa nadial, že na ňo pribrzdilo na dlhší čas a tak skúša reštartovať svoju kariéru. Teraz Nauš. Naušová strela, Kantor kryje. Dostať sa puku, Jackson čaká pred bránkou a mal možnosť otvoriť skore strednutia. Ešte Ligas, ale ten minul. Ponúknutý puk a Prešovčania po vyhratom hadzovaní okamžite otvorili priestor. Toto nebol gól, ten puk ostal stať pred brankovou čiarou. Gerlach. Kantor opäť nevedel, kam ten puk vyrazil. Tyčka mu teraz pomohla po dorážke Jana Sikoru. 35 sekúnd. Opäť rozostavenie. Gerducký, ale skvelé Kantor. Tak a... No a navyše je tu príležitosť v oslabení. Mike Lee bez palov. Je to gól! Zámky vyhrávajú 1-0. Predsa len tam dokázali domáci doklepnúť ten puk, ktorý bez palovový prešiel za chrbát. Zámky sa teda ujímajú vedenia a trúfne si povedať, že to bol opäť Austin Farley, ktorý je strelecký pri chuti, ktorý tam má urobil ten definitívny kontakt s pukom. Zrejme viac ukáže tá zabranková kamera, ale Farley tam predsa len dokázal ten puk trafiť. Obrovská radosť domáci a sám. Dominik tam prepadol teraz situácia. Ben Johnson mal príležitosť, po ňom aj Farley. Určite prinesie niekoľko vylúčení a v tejto chvíli môže priniesť vyrovnanie aj prináša gól, ktorý zaznamenáva Prešovská 29-ka a tu má na chrbte Craig Martin. Vyrovnané 1-1. Potom, čo domáci spravili obrovskú chybu, v obranom pásme neupratali. Rýchlosť nabral Tomáš Mikuš. Ale Tomáš Mikuš, prihrávka pod seba na Hatalu. Hatalová strela Tečišovského a bezpalovový pomohla konštrukcia brány. Tu sa nevrátil Tomáš Mikuš a Kantor musel čeliť strele. Hajník. Veľmi zlá prihrávka na knižku. Knižka nerozohral presne a ten puk sa odrazil na okejku. Sama Krajča, ten mal čistú šancu. Žilka na modru, odtiaľ prichádza strelecký puk, ktorý Kantora vystrašil a poprhlil. Tá strela, ktorá na ňo smerovala z hokejky Šona Gilsa, bola nebezpečná a rovnako ako ďalšie príležitosti k Jakuba Žilku. Ukázal zbúrať, ale teraz výborne Ben Johnson. Je tu situácia 3-3, Jackson, Farley. Farley ostrela bezpalový ukryje. Mike Lee sa však tejto chvíli vydal smerom dopredu. Skúsil pozornosť bezpalová a skúsil to aj ďalší Robbie Jackson s prípadnou dorážkou. Gól! Mike Lee zaskočil bezpalová, ktorý nemal hokejku v rukách. Domáci sa ujímajú vedenia po gole, ktorý si bezpalov len tak za klobúk nedá. Možno si tam aj privodil zranenie. To nevyzerá aktuálne s Nikitom Bezpalovom úplne OK. On tam mal súboj s Robbie Jacksonom, na čo sa budú samozrejme Prešovčania možno aj hnevať. Ale Bezpalov bol bez hokejky, čo signalizuje. Tak poďme sa pozrieť na ten kontakt Jacksonom. Oba jeho strelecké pokusy leteli ponad bránu. Tu prečíslenie 2-1, Jay Dickman má rýchlosť, pôjde do koncovky, ale nedal gól. Prihrávka opäť pred bránou a gól, ale otázka bude, či bol dosiahnutý v súlade s pravidlami. Zdalo sa, že Ondrušek mal hokejku vysoko nad úrovňou hornej žrťky. Tento gól by platiť nemal. Uvidíme, či sa to bude preskúmovať na video, ale zdalo sa to na prvý pohľad, je jasné. Ondrušeková hokejka v momente nahodeného puku bola vysoko. Toto opäť výborná práca, je bota Girducksa. Ballhorn to posílal okamžite pred bránu. Tam je aj Craig Martin, ktorý tam má pripravenú hokejku a je to vyrovnanie. Jakub Žilka sa zorientoval pred bránou opäť. Craig Martin spolu s Abbottom Girduckisom roztočili kolotoč na konci, ktorého bol tentokrát Jakub Žilka. A v Nových Zámkoch je vyrovnaný stav 2-2.
Teraz už Lee, ten rovnako ako aj spoluhráči, ktorí sú s ním na lade, potrebuje striedať. Ale predsa len je tu Tomáš Mikuža, čistá šanca, po ktorej stále hátala. Ďalšia tvrdá rana tečovaná, sú tu príležitosti na drážku. Tomáš Mikuž páde, ešte posielal puk pred Vespalova. Ďalšia možnosť, ale v tejto chvíli posunul ten puk a popri mantieli na opačnú stranu Šimek, Bohorn. Jo, strela Kantor vyráža, ale opäť je tu Max Gerlach, ktorý zrejme rozhoduje tento duel. 58 sekúnd pred koncom. Tretej tretiny sa však bude ešte telefonovať. Tak poďme sa pozrieť na dôvod toho, prečo si arbitri nie sú istí týmto gólom. Že by posunutá brána, ťažko povedať, no... No, musíme sa nechať prekvapiť, v tejto chvíli sa to dozvieme. Gól nebol uznaný, takže bol po čase s najväčšou pravdepodobnosťou. Gerdeskis zaviezol puk do pásma, Lee mu však puk berie. A Farley spolu s Robbie Jacksonom už vyrazí dopredu. Farley Jackson bez palov! Skvelý základ ruského brankára, teraz Balhorn na útočnom vylete, prečistenie na opačnej strane, Balhorn totál na seba, dáva gól! Tak v tejto chvíli rozhoduje tento duel. Balhorn v predĺžení Gordon sa trafil, teraz naozaj parádne. Pavel Kantor bol na jeho strelecký pokus prikrátky, no a Prešov vyhráva po predĺžení v Nových Zámkoch 3-2. A s týmto konštatovaním sa s vami ľúčim, vy si ešte na záver vychutnajte highlighty z dnešného veľmi napínavého a zaujímavého stretnutia.